pušnem cez ten backdoor. Musíme zabiť ich. Ja viem, no. Nie, my proste, ty musíš sa držať zadu a musíme ich zajebiť. To je naša jediná šanca, ako to spraviť. Bežím. Idem. Nemôžem, ja skapem. Dobre, mňa som zajebol, tie creepy skurvené. A on nemá vykúpenie! Jojojoj. Biežím. Ale ten mega creepy to možno pušnú. Runa daru. Nepušnú. A dobre. Bežím. GG. Ale si napíšem, že easy. Taká strašná dlhá hra, všetci jebe. Normálne mi aj splesný veľný. No. Mne ruky. Ale že som za kryštálku vyhral, tak to je... Padla mi hra. Tak nie, už ide. Dobre, ale damage toho. Nestihol som. Horí ešte, má 2 staky. To nedá! Zhor! Dobre. Dobre, sme sa tam vypli. Ale hej, mám nejaký skin na mapu, ale už absolútne neviem aký. To som ešte, keď som to nejak... Ten tretí povedz, to je najlepšie. Ten tretí? Áno. To ešte, keď som nejak aktívne hrával, tak som to nejak získal, už aj neviem ako. To bolo možno aj... Do piči, ak vás zablokovali, mňa jebe. Nie. Dokonca, že to nemusím dať si šáť do večko. Ja som furt bez many, to je piči. Blinkne, ja som vybavený. Ja dám mutino, ale... Říkal, ja som vybavený. To nevadí si, no, obetuj. No, dobre, dík. Dúfam, že ju aspoň zabiješ. Zabijem. Otec? No veď. No jasne, že... Prosím ťa, nepodcenuj ma. Kokodona už má 50 duelov. To aj pravda. Hráč Pončo. Keby tvoje deturenco neposlúchalo, tak ponúkam služby, že sa zahrám na čerta. Funguje to. Čak, hej, keď som vybavený. Bože. Nebyla chvíľku, on nepodrúva. Do piči, poďte sem, veď kde sú celý tým, kurva. Letím. No už nemusíš, už odišli. Podľa mňa nie, čakajú tam na teba, kríku. Vôbec. Legiona je tak na 2 hity a... Ďava tango, ten bot. Už ide. No to oni spolu furt chodia, to sa nedá. Čo robí ten sniper do piči? Lucino, dýchaj. Drží ma. No ale dal som z double kill, neviem ani ako doby. Vyjebané creepy, do piče, nech idú toto je taká kokotina, že tam budú mať nahrať celú mapu vyjebanci. Počkaj, to ty si ich fakt vyjebal? Áno. Ja som tam skočil medzi nich a ty si ich ako. vyjebal? No mňa jebne. Poviem, že na onej bola moja ultina. Dobre, dúfam, že už máš sajtu. Nemám. Ale mám polovicu za to.
Nie, to som klikol, sorry. Tak tuto. Čauko. Ničus, hentai, protože mám rád hentai. Aha. A máš tu odpoveď. No to bolo asi troška jasné, ale tak. Já nevím, prostě jen tak. Srandy. Tak ja viem, že aj Fidelka si na tomu vyždel, takže pohoda. Nie, do piči. Tak to si robíš znovu na Sarandu, ten Morphlink. Tak, sa strangeoval ten... Čárny, fuj. To nič. To som prdeli. To akože... Nám chýbajú tie stumy, no. To je prse. To nespravil ešte ten bašer, no. Piči. Idem na to. Poď ten čeník, poď. Poď tatinko. To čo mi spravila to postava? Ujebe. Nemám večko. Nemám manu. Dobre, ten piči. ešte... Ty vole, tak ty si ma ešte aj vyblokoval. To je zle, synu. Nie, to... To som nevidel. Ticho. To sa stáva aj lepším. Ne, ale... Dobre, ja som zapal... Čo robíš? Kam sa rozbehla moja postava? Tak to si teraz robí srandu so mňa. Dobre, tak... Tento nechápem, kde sa mňa rozbehla moja postava. To bol úplne random, Ty si mu dal úplne život free. Ja na tú Talchamon. Však to sú tí grécky bohovia, nie? Ja to vidím. Nie grécky, egyptský. No, pozri mi sa môj. Priamo. Ale. Sám? No. Musí mi sa povedať pomôcť. No ja som tam išiel, len si neprebral agro. No, jak nie? Že to čas doma sex. Kape. Tak by máš preklo, chlapci. Tam dobre dostali len s tým večkom. Dobre, teraz troška dofarmiť to. Aha, dole vidím niečo. Oni ma nájdajú! Bežím. Dozadu vidím ti. Ty ježiš, on ma stunne? Ježiš, no pome. No, takto som vybavený. Nie som? Není, lebo došiel oco. Hovoril. Cooldown. Oco vybavil. Papi. A hodil by sa... No, som cíči. Končil. Ale nie. Napísal by som, že aj easy, ale... Dobre. Si dáš krásne jebe na rakede. Tak neojeboval ten shaker. No dobre, jeden Intel Evo, rage quitting a druhý zeberačená, tak ako čuduje sa. Čakaj, Ten si vymaxoval ten heal. Kokot. Než mi tu bude robiť prúsary. ja ťa bloknem, nie, Ja. do piče, sorry. To si dojebal. Dojebal. Ja, pozaj. 15 stykov som si zajebal. Aj tak, to môže. Ale to som dojebal ja. Proste mi to... Nejebne, ten skurvený, skokotený spič. Neviem. Chod do piče, ty kokot. Portnite niekto už hore, prosím vás. Akú nám dole, akože keby tu máme futurok, tak čo mám ako robiť? Ale my tu ani piču nespravíme, proste. Húkame tu jak one. Osiky do piči. Takto. Zabijem ho vepečkou. Dobre. Prečo ja nemôžem ísť? Huh? Mm, Jebem na to! Prečo som nemohol kurva damageovať
Lebo tá je spawna. No, klikal som hneď ultinu, ale on mi skôr klikol to one. Ja som všetko. Čak, ale videl si to? On mi proste zabehu, tam jebol to pritiahnutie a ja som nemohol dať ultinu. Tak keď niekto na to má autocast, tak vieš no. Ako? Keď niekto na to má možno autocast, tak vieš, ťažko sa proti tomu vrá. Čo som mal s tomu kokot? Poďte. Ten počuť kape? Prosím. Nie. Ja sa nevyhylujem na ňom. A teraz tá Rubik zapála, vieš o tom? Piču, však by mu dal 2 rany, aby bol mŕtvý. Už ide. Vedú za čo? Ja, už niekto má tie obsadené 2 rady od začiatku hry. Niekto má tu troly. V jakom batov? Však to je inventár, bratu. No. Ale čak už nemal náhodou po? A sa nemal nejak tak. To už nedám. No to Pčko, keby tam je, tak... To je... BKBčko má, všetko má do piče, ale neskočí tam. Prečo tam kurva neskočí a netrhá? Ale jebať. To je GG. No... Je to Ty kokot. Tu musela niekto chytiť. Začala to tam redne Otočka. roztlieskávať. To je fajn na to zabrzdenie. Keď niekoho nehuknú. Stop. To pri minimape mi ukazuje, kedy bude Rošan, alebo kedy by mohlo byť. Nie, prečo mám za silence? O tej koľko ti ho dal? Nespravím nič. Ale dobré, no. Skop, ty kurva! Nice. Nice. A push. To je strat. Oni majú všetci vykúpenie v piči. Akože ústne som zbúchal úplne takým štýlom, že to som si vybral také témy, že jedlo a no tie obrázky, že jedlo a potom, že majú hobby, no tak hádaj, o čom som asi vypral, ty kokot. Kámo, ja som tiež po anglicky nevedel ani piču, to nejak túto pán Potek. A dostal som našťastie takú tému, že čo by ste chceli robiť v budúcnosti. Tak sa jediné, čo som vedel povedať, že chcel by som ísť na policajnú akadémiu. A učiteľ sa ma opýtal, že čo by som k tomu potreboval. A hovorím, že no, najhoršie trojky na maturite. Tak mi hovorí, no dobre, tak utekaj. Máš to za 3. Dobre. A teraz je riaditeľ na tej škole. Halus. Kto je tam riaditeľ teraz? Hej. Kto je tam riaditeľ teraz? G Mikey G. Ale kokot. No. Jebem privárky do hlavy pri dote. Nie, to som mal ešte pred daným. To som mal ešte pred tak smiešera do to. Pred nočnou. Dobre, čet, majte sa. No. Kamaráti moji, ahojte. A vidíme sa zajtra. Počujeme sa. Vidíme sa. Na svidania. To je Lara, o 9 ráno.